Běháte jak vítr, rychlí jste jak blesk, v parku na louce. Shaggy a Marcelka Juričková, teď už se teda tykáme. Oba vás znám hodně dlouho přes Facebook. Loni nebo předloni jsme se viděli i osobně, za což jsem strašně ráda. A mohu o tobě říct, stále pozitivní, stále s úsměvem na rtech. Ty jsi bývalá učitelka angličtiny, už neučíš? Ano, nie. Neučíš. Jsi zakladatelka Útulku? Áno. Áno. Mluvíš maďarsky? Okrem iného. Okrem iného. No jak ještě? No, anglicky jasne. teraz učím už 5 rokov francúzsky, bola, kedy som sa učila nemecky, tam ešte trošičku, takže tak, nejaké základy v španielčiny, lebo to som sa tiež bola, kedy rok učila španielsky. Tak to obdivuju. No, miluješ zvířata, to je jasný, a taky moc hezky maluješ, což jsem viděla teď na Facebooku, že jsi měla i výstavu, krásný. Pořádáš handy piknik, k tomu se ještě dostaneme. A jak se dneska máš, teda mi řekni. No, ďakujem, dobre sa mám, trošku unavene kosili sme trávu, na dvore už bola veľká, ale dobre sa mám. Trochu v obávach a v strese o Šeginka, keďže teraz prekonávame ten zápal močového mechúra, ale dobre sa mám, ďakujem. Na mě působíš pozitivně, to jsem ti říkala, plná energie, všechno zvládáš s jistotou, s přehledem, s úsměvem. Jak to bylo tehdy, když si poprvé viděla Shaggyho? Ono to bolo také veľmi zaujímavé, lebo Šeginko sa túlal v jednej dedine asi 15 kilometrov od nás a vlastne týždeň sa nedalo ho odchytiť. Týždeň sa snažili tam dievčatá z iného útulku ho odchytiť a nedalo sa. A 1. mája, kvietna, štátny sviatok u nás na Slovensku, neviem ako u vás, mi zavolala známa odtiaľ z dediny, že majú ho, ale že teda je ochrnutý, že už nechodí. A že dievčatá z toho druhého útulku ho vedia teda na veterínu odviesť až ďalší deň, lebo že oni tam na okolí nemajú 24-hodinovú veterínu žiadnu. Tak keďže som vedela z praxe, že zranenia chrbtice sú proste pokiaľ tam sa dá pomôcť, tak treba okamžite, tak som im povedala, nech teda mi ho dovezú okamžite, že s ním pôjdem ja do Bratislavy na veterinárnu kliniku. Aj sme teda išli, urobili sa mu rentgeny, kde teda sa na počudovanie neukázalo nič. Najprv na tých prvých rentgenoch. Neskôr sme zistili, že vlastne to bolo spôsobené aj tým, že on bol strašne zadredovaný a mal v tých chlpoch aj blato. A ono aj tie dredy hádzali nejakým spôsobom tiene na ten rentgen, teda na rentgene, a tým pádom nebolo vidno tie zlomené stavce. No a pani doktorka, ktorá mala službu, tak hovorí, že ona tam teda zlomeniny nevidí, že možno má len narazenú miechu, že mohlo proste zraziť auto a že opuch miechy, takže teda ho dáme na infúzie, kortikosteroidy proti opuchu a tak, a že uvidí sa do druhého dňa, či sa postaví. No a tak, kým on bol na infúziách, tak ja som si zobrala nožničky a začala som ho vystrihávať z toho zadredovaného panciera a našla som mu na chrbátiku 2 dierky pri chrbtici. Žiadne iné zranenie nemal, nič, žiadnu inú traumu, len 2 dierky pri chrbtici. A mysleli sme si, že ho niekto postrelil. Lenže tie dierky neboli prepojené, to znamená, že to nemohla byť strela. No a z tohto sa vydedukovalo, že pravdepodobne ho kusol nejaký veľký pes. A teda tým sa mu spôsobilo to zranenie. No a na druhý deň mi volal teda pán doktor už odtiaľ z veterinárnej kliniky, kde bol teda s tým, že má 2 stavce zlomené a že v podstate sú 2 možnosti, buď previesť na magnetickú rezonanciu, či je teda šanca na operáciu, alebo utratiť, eutanázia. No a tak dali sme ho previesť v rámci Bratislavy na veterinárnu kliniku, teda kde sa nachádza magnetická rezonancia. A odtiaľ mi volali, to bolo 3. mája, alebo 2., lebo 3. už išiel ku mne domov. No proste mi zavolali odtiaľ po tej magnetickej rezonancii, že má prerušenú teda miechu a že to ochrnutie je trvalé a že chodiť nikdy nebude, s tým, že neovláda ani vylučovanie. A
Ja viem, že to znie strašne a mne samé je strašné povedať, čo vlastne som vtedy povedala, ale my sme vtedy ako útulok nevedeli takto ochrnuté psy. V útulku nemôže byť ochrnutý pes proste, lebo tam sa o ňo nemá kto postarať. A je to, promiň, že ti skáču do řeči, je to taky kolik? 10 let zpátky, 9 let zpátky? 9, áno. To byla úplně taky jiná situace, jiná doba. To je veľkého temna v tomto smere, podľa mňa. Osveta sa tam nerobila, ľudia nevedeli, čo s tým. V každom prípade na adopciu tam proste takéhoto psa nebola šanca a povedzme si úprimne, aby v útulku fungoval ochrnutý pes niekoľko rokov do konca života, to proste bolo nereálne. A hlavne my sme všetkých, čo sme našli takto nejakých zranených, tak dovtedy to boli veľkí psi, labradory a tak ďalej, hej, že to už naozaj sa v tom čase neriešilo. A vravím, z titulu útulku to proste to nebolo reálne. Čiže vždy to bolo riešené eutanáziou. Takou, že sme boli pri nich a proste dostali meno a u nás žiaden pes neumieral bez mena, proste vždy sme boli do posledného dychu, naozaj väčšinou teda osobne ja pri nich. No a teda ja som tedy pánovi doktorovi povedala, tomu neurológovi, že či ho utratia tam, alebo či ho mám prísť previesť na inú kliniku utratiť. A je mi dopláču, že som to vôbec niekedy povedala. A on mi povedal, že čo ste sa zbláznili, že ten pes je tak úžasný, ten pes musí žiť. Že on má tak fantastickú povahu, že ten pes proste musí žiť. A ja mu hovorím, že pán doktora, kde? A on, že veď u vás. Že vy máte toľko, že veď sa zmestí. Nadčasový veterinář. A tak našťastie sme tam vtedy neboli prvýkrát, čiže už sme sa nejako poznali, ako áno, že nebolo to také neosobné a ja mu hovorím, že ja on ešte tak, že to nebojte sa to, akože z Nemecka si ľudia v pohode adoptujú vozičkárov, že oňho sa pobijú. No už potom by sa boli museli naozaj veľmi byť, lebo ja už by som ho nebola dala potom, ale teda v každom prípade pre mňa to bolo tak, v podstate akože ja som bola nalomená, lebo tým, že to prvé vyšetrenie neukázalo zlomeniny, tak ja som sa hneď vžila do toho, že v pohode dojde domov ku mne do dočasky, zotaví sa, pôjde na adopciu a bude všetko super, bude chodiť. Čiže ja už som takto bola nastavená, že príde. Takže mňa nebolo ťažké ukecať tomu doktorovi, aby som si ho doniesla domov. A vtedy sme mali taký rozhovor, že dobré, a teraz čo ja s ním? Hovorím, ja som v živote ochrnutého psa nielen, že nemala, ja som takého ani nevidela. Ako možno nejaké americké videá, alebo tak, že na vozíku pes, a ja hovorím, ja som to v živote naživo ani len nevidela. No on hovoril, že to nič, že v podstate teraz, že mal by mať nejaké 2 mesiace taký kľudovejší režim, pardon, že taký kľudový režim, nech sa mu teda tie stavce zahoja, aby teda kosti sa nejak neposúvali, ale že nič, že proste nič, hej, že nech sa naučím mu vyprázdňovať teda močový mechúr a hovorím, že a to ako? No, že to si tak, to nahmatáte v bruchu a ja hovorím, ale ja neviem, čo mám nahmatať, hovorím, ako ja chápem, ja viem, kde je, ale ja neviem, ako to je. A on, že to si tak nahmatáte, že to je také, jak tenisová loptička. Čiže to bolo reálne, že mne to nikto ani neukázal, pretože mne ho previezli z Bratislavy do Veľkého Medera. Ja som nebola pre ňoho osobne, aby mi vysvetlili, ukázali čo a ako. A úprimne vám, teda všetkým vám a tebe hovorím, že ja neviem, či by mi to boli vedeli ukázať. Lebo ja si nemyslím, že aj tí veterinári, hlavne pred 9 rokmi, mali dočinenia s veľa ochrnutými zvieratami. Jasne, no. A áno, mechanicky, samozrejme, že by mi ukázal, ako ten močák a podobne, len napríklad ja som sa opýtala, že ako stylno ho môžem stlačiť, aby náhodou nepraskol. Lebo hovorím, ja neviem, ako je krehký, ako je proste pevný ten močový mechúr. A on, že v pohode, že nebojte sa, dokonca povedal, že ako prasknete, tak ho opravíme, že to je v pohode. OK. Až to príliš nevystrašiť, hej, že nech som ja v pohode.
No a ja som tým pádom urobila jediné, čo som vedela urobiť, že som si začala študovať, ako ochrániť močový mechúr, lebo teda to je to jediné, čo mi povedal doktor, že na močový mechúr treba dávať pozor, že to je jediná vec, ktorou teda títo ochrnutí psi trpia, alebo aj mačky teda, pretože sa sami nevedia vyprázdňovať, neovládajú to a že teda tam zostáva ten reziduálny moč a že môže spôsobovať nejaké zápaly. A že v podstate to môže byť jediná príčina na nejakú skoršiu eutanáziu, ak tam ten zápal bude nejakým spôsobom veľmi chronický, silný a nebude reagovať na žiadne antibiotika. Takže ja som si naštudovala, ako ochraňovať močový mechúr. Nenašla som nikde nič. Myslím v zmysle, že nikde nebola žiadna nejaká podporná skupina, ľudia, na koho by som sa mohla obrátiť. Proste ja som nemala žiadne také zdroje informácií, ako teraz sú dostupné napríklad. Čiže postupne som si vyhľadávala, potom sme začali riešiť vozíček. Jedna známa nám ho chcela zasponzorovať, teda aj nielen chcela, ona ho aj zasponzorovala a ona našla ale nejakú výrobkyňu pani tu u nás v Košiciach, ktorá ona si tak po domácky robila vozíky, lebo tuším, už si to úplne presne nepamätám, ale sa mi zdá, že jej ochrnul jej psík, tak mu spravila vozík a proste chcela si z toho urobiť biznis. Dopadlo to tak, že ten vozík bol úplne katastrofálny, Šegi sa ho bál, aj ho roztrieskal vlastne, lebo utekal pred ním, keď zistil, že nevie ujsť, tak sa prevrátil na chrbát, ako keby on seba hodil o zem a ten vozík roztrhol ho, proste ten postroj, čo tam bol, tak to tam dolámal. Potom sme chceli skúšať teda aj nejakú hydroterapiu, lebo chceli sme začať pracovať na spinálnej chôdzi, pretože Šeginko sa stával, on má dodnes zachované reflexy úplne krásne. To je aj dôvod, že nemá úplne atrofované vlastne zadné nohy, lebo on keď je na vozíku, tak on s nimi stále cvičí, hýbe, kope, čiže ako pracuje. No lenže po roku, keď bol u nás, tak mu vyskočila platnička v krčnej chrbtici, takže sme boli na MRIčku, prešiel si operáciou, 3-mesačným kľudovým režimom, to bolo na zbláznenie, lebo on zrazu nechápal, prečo musí byť v klietke a nie s nami na gauči a podobne. No a vtedy lekári odporúčili, že aby sme naozaj fixne išli na vozíček, lebo že tá spinálka je predsa len nie až tak stabilná chôdza, čo sa týka chrbtice a že jeho chrbtica potrebuje byť zastabilizovaná, aby náhodou mu nevyskočila ďalšia platnička. No a tak sme si potom tam z kliniky sme dostali vypožičaný jeden vozík, ktorý bol geniálny, taký malilinký, že sa pripevňoval iba okolo pása. To sú také, neviem, to bol vraj z Ameriky, ich mali. Len pre Šeginka bol strašne maličký. On bol super tým, že bol ľahký, lebo len z takých veľmi tenulinkých, ani neviem proste z čoho, z akého kovu to bolo vyrobené, lebo nedal sa ani zvariť, ani nič, lebo Šegi ho teda roztrieskal nakoniec, pretože v každej zákrute sa proste prekotil, lebo ten vozík bol naozaj taký úplne mini. No a už keď sme dolámali aj tento vozík, tak sme začali robiť prieskum trhu, že teda aký vozík bude ten, ktorý Šeginko nezničí úplne a tak sme natrafili na vozíčky Monty. A ja si už nepamätám, ako som sa dostala k Monty úplne presne, naozaj, že či mi ich niekto odporúčil, alebo či som si ich ja vygooglila, proste nepamätám si, ale viem, že došiel teda prvý vozík, on už tedy vedel, čo je to vozík, lebo mal ten malý. Čiže on, keď došla krabica a otvorila som ju a on uvidel kolieska, tak to bola okamžite neskutočná radosť a musela som ho rýchlo zmontovať a dať ho na ňo. A my odvtedy fičíme, to je, ja neviem, či 7 alebo 8 rokov, čo máme ten prvý hnedý Monty vozíček. Už s ním nechodíme na verejnosť. Ale on stále funguje, proste po všetkých smeroch, len je teda už oškretý, obitý a podobne, ale nie je polámaný, dokonca my sme na ňom ani postroje, tuším, nemenili. Jediné, čo sme menili, čo si mi posielala, boli tie závesy na nohy. Lebo tie boli na takých gumičkách a karabinkách, tie pôvodné, a nám sa zlomili tie karabinky. Takže to bola únava materiálu podľa mňa tým, koľko on kope, ale nič iné naozaj na tom vozíčku nie je. No a
takto viedla naša cesta k šťastnému psovi v podstate, že môžeme chodiť, môžeme fungovať a môžeme robiť, čo robíme. Jak ho tehdy přijala ta tvoje smečka, vlastně, když se ho přivezla domů? Protože jako pohyboval se jinak, že jo, než zdravej pes. Trošku iná zostava psov, plus minus, akože boli tu dvaja z týchto 5, čo tu sú teraz, tu boli, plus Šeginko teda, takže dokopy 3, ale vtedy tu bola trošku iná zostava. Ja som teda časom sa tu vymenili, pretože mi zostarli a odišli. Sa mi zdá, že ich tu bolo asi 6. Lebo ja som mala dlho 7 psov so Šeginkom spolu, takže asi 6 boli ostatní. U nás platilo pravidlo, že teda aj platí dodnes, že ja som šéf a keď ja donesiem domov psa, tak ostatní ho musia prijať. Takže ja som sa ich nepýtala. Oni proste sme ho doniesli a oni ale boli zvyknutí, že ja sem nosím všeličo, pretože my sme tu mali aj Bordeaux dogu v dočaske. Aj Rottweilera sme mali v dočaske. Takže oni boli zvyknutí, že ja nie som úplne normálna a že sem dotiahnem hocičo kedykoľvek. Čiže nebol problém. Ja už teraz do pár rokov sa nevenujem útulku tak intenzívne, ale asi 7 rokov som mala takého intenzívneho útulkovania, keď teda sme aj založili tu ten útulok a podobne. A ja som za tých 7 rokov oddočaskovala vyše 100 psov doma. Hlavne teda šteniatka dostala, no proste všelijaké možné diagnózy aj tak. A maximum, čo to naraz bolo 18, ale tých 7 bol taký normálny stav. Tých 18 to bolo na prášky a to sme vydržali týždeň. Lebo z tých 18 bol 8 šteniatok. Takže to bolo úplne na prášky naozaj. A až potom, ja som si dodatočne uvedomila, že ja som ešte pred Šeginkom oddočaskovala jedného vlastne takého ochrnutého jazvečíka. On nám ochrnul v útulku, Filipko sa volal, zo dňa na deň ochrnul v útulku, nevedeli sme, čo sa stalo. Brali sme ho na rentgen a on bol dostrielaný. Mal náboje v sebe. A jeden bol v chrbtici a on tam bol nejak tak zapuzdrený, ale nejakým pohybom proste sa mu zobudil, zapálil sa a tým pádom tam bol zápal v tej chrbtici. No a veterinár mu ho vyoperoval teda a Filipko sa potom rozchodil. Ale mal také, ako ja som to volala, že veselé zadné nožičky, lebo tak veľmi, akože tak trošku zvláštne chodil, ale krásne chodil. A on tu bol 5 mesiacov, kým sa úplne zotavil a potom sa adoptoval do Nemecka. A počas Šeginka, keď Šeginko prišiel, tak vlastne, respektíve tesne pred ním som tu mala Rottweilera, ktorý nám ochrnul v útulku, Dark, a to bol taký 2-ročný rotvík, ktorý tiež zo dňa na deň mu proste prestal chodiť. A on zase mal zápal krížovej kosti, ale tak extrémny, že jemu chvíľu hrozilo, že sa mu rozpadnú tie kosti. On mal tak silný ten zápal. Takže vlastne on bol na veľmi silných liekoch a niekoľkých silných antibiotikách, plus teda dokonca tramal sme brali. Mesiac vôbec sa nepostavil, mal hrozné bolesti a po mesiaci potom postupne sme ho rozchodili, tiež bol u mňa 4 alebo 5 mesiacov a potom odišiel do Nemecka, na nešťastie teda mal rakovinu, umrel pred 1,5 rokom približne, ale mal tam nádherný život, akože úplne najlepšiu rodinu. A bolo úžasné to, že vlastne on ochrnul v januári a tá rodinka si ho práve v tom období vyhliadla u nás na útulkovej stránke. A oni proste povedali, že oni ho chcú aj nechodiaceho, že oni ho chcú ako hociakého, že oni ho proste chcú. A dokonca mu darčeky posielali, balíček nám poslali a tak akože, a dokonca sme boli v kontakte, naozaj ako fantastickú rodinu mal v Nemecku a fantastický pes bol, to ako naozaj neskutočný, tak veľmi ďakovali, ale to bol fakt super pes, lebo jak ľudia sa boja Rottweilerov veľakrát, že bojoví psi, tak toto bol fakt pes, ktorý hrozné bolesti mal. My sme ho na rukách 2 nosili von sa venčiť, lebo musel sa vyvenčiť.
a vrieskal od bolesti, ale v živote ani raz, celú dobu ani len toľko nebolo, že nerob. Proste, že by sa odtiahol, alebo čokoľvek, nikdy. On si všetko nechal, proste tak extrémne nám dôveroval a presne taký to bol aj v rodine. Takže, no a potom už po Šeginkovi som tu mala ešte 2 ochrnuté dočasky. Milinka, tá išla teda do jezerčici v Nouzi, tu si prevzali, tá je trvale ochrnutá, a Sofinka, to bola taká 3,5-kilová jazvečička, tak tu vlastne zoperovali v Bratislave. Bola tam 3 týždne na rehabilitáciách a teda brala som ju ochrnutú a domov som ju brala chodiacu. Takže to bolo úžasné a ona sa adoptovala veľmi, veľmi dobre sama. Má taký krížený bradáč, niečo také, kamaráta doma. Tomu robí šéfku samozrejme a lieta jak raketa. Akože úplne, keď mi posielajú videá, to je niečo neskutočné. Ona úplne jak raketa lieta. Takže máme takéto, no. To je skvělý. No, když jsi se teda učila vymačkávat močový měchýř, u těch pejsků předtím to teda problém nebyl. Co jsi měla ty ochrnutý? Tu bol vlastne ten jazvečík a ten sa vedel vyprázdňovať a ten Rottweiler tiež, takže Šeginko bol prvý. A jak dlouho ti to teda trvalo, než jsi to dostala do ruky? Ja som sa to naučila hneď, akože ja som si nahmatala močák a dovtedy som mačkala, kým sa nevypíšal. Ako úprimne tak ti poviem, že u nás, keď Šeginko prišiel, tak sme mali 2 týždne také, že aj on sa učil sám so sebou existovať, lebo musel sa naučiť hýbať, lebo logicky bol zvyknutý, že zadné nohy idú a zrazu nešli. A my sme si museli psychicky zvyknúť na ten pohľad. Akože ja som 2 týždne nad ním plakala, proste, že chudák pes, až som zistila, že chudák nie je a prestala som plakať a proste sme si na to zvykli a išlo sa ďalej. Ako, ja ho stále beriem ako úplne normálneho, zdravého psa. Vždy hovorím, že on nevie o tom, že je ochrnutý, ja mu to neprezradím. Takže on v ničom nezaostáva. Dlhodobo bol doma najrýchlejší z celej svorky, či už na vozíku, bez vozíka, to bolo jedno. On bez vozíka dokáže tak utekať, jak nikto. Bolo stranda sledovať, ako jemu rástla hruď. Jemu sa tak, ako keď prišiel, jemu sa tak zrazu rozširovala hruď každým týždňom a tak mu hrubli predné nohy, že som sa strašne smiala. Hovorím, on mal zrazu hruď, jak taký vypracovaný pitbull proste, akože. Jo. Ale toho si všetci títo vozíčkari predpokladám, lebo to je určite normálne. Len pre mňa to bolo fascinujúce. Ale 2 týždne nám asi trvalo, kým sme si na to obidvaja, teda aj maminka, tak zvykli na... Hovorím, pre nás to bolo skôr z hľadiska toho pohľadu, toho pohybu, že sa plazil iba na tých predných nohách a tak. A preňho zase si nájsť techniku toho pohybu takú, aby bola efektívna, ale inak ostatné... A potom sme trošičku mali problém, kým sa nevykastroval, lebo si ošúchával gúľky, keďže nemal vtedy vozík. Tak toto bol trošku problém, však on rád chodil po vonku na dvore a tam si ošúchával gúľky. Takže my sme potom dosť rýchlo riešili kastráciu. Nech teda tento problém sa eliminuje. Super. No a však je mu teda kolik teďko? No Šeginko mal približne maximálne do 2 rokov, keď prišiel. Takže on má okolo tých 10-11. On už je oficiálne senior. A toto ale nielen jemu, ale ani sebe nehovorím. A však je kříženec nějakého pudlíka určitě, veď? Protože je takový kudrnatej. Asi. Ja si myslím, že má v sebe aj Yorkshire, lebo má farbu takú yorkshirovskú. Ale vieš, čo sme zistili? Že maďarský pumy, to je jedno z maďarských národných plemien, pumy, tak to je ako, že echte šegy. Proste šegy by mohli ísť na výstavu medzi pumijou a možno by si ho tam ani nevšimli. Nie som si istá, či je to len podarený kríženec, lebo tu na okolí ich veľa nie je. Takže neviem, naozaj neviem. Genetické testy mu kvôli tomu robiť nebudem, lebo ma to v podstate nezaujíma. Ale keď si pozrieš fotky pumijov a hlavne tých, čo sú farebne takí ako on, tak to je, že úplne.
No vidíš to jsem v životě neslyšela ani. Takový plemeno. No, když jste objednávali ten vozíček náš, museli jste pejska změřit. Měli jste s tím nějaký problém, nebo to šlo? Akože išlo to v pohode. Ja mám vždy... Ja som sa bála, že to zle zmeriam. Áno. Ale na stránke bolo nakreslené všetko, čiže to už len také, ja sa vždy bojím, že niečo pokazím, ako to je taká moja úchylka. Ale nebol problém, pretože čo mne padlo dobre, že na stránke bolo, že nech to, čo meriam, nech tam nepridávam žiadnu rezervu, lebo že vy už a priori s ňou počítate pri výrobe. Takže to ma tak ukludnilo, že aj keď náhodou netrafím, že úplne presne, tak tam bude nejaké rozhranie. A mne sa zdá, že, a neviem, ako sa volá pán, ktorý ich vyrába. Pán Klabal. Áno, že on mi vtedy aj volal potom, jak som poslala objednávku, sa mi zdá. A niečo sme ešte doťahovali, ale to bolo dávno, ja si to nepamätám. Ale tuším, že sme, akože, viem, že sme spolu už telefonovali, takže asi to bolo kvôli vozičku. Je to možný. Když se nám něco nezdá, tak vždycky voláme radši, jestli to tak skutečně je. No. Tak přece jenom, jako není to levná záležitost a pak je zbytečný to posílat tam a zpátky a předělávat to. No. Co tě ještě napadá? Ještě jsme nakousli ten handy piknik, je to takový krkolovný slovo. To už taky má docela tradici, ne? Akorát dneska mi vyhodil Facebook spomienku, že pred 6 rokmi, som zdieľala akože udalosť, že bude v máji prvý handy piknik. Handy piknik vznikol, ako som na začiatku spomenula, keď Šeginko prišiel, tak ja som nemala na koho sa obrátiť o pomoc. A v podstate som si od začiatku hovorila, že aké by to bolo fajn, keby sa viac pozornosti alebo viac osvety začalo robiť o handicapovaných zvieratách, pretože jednak nemusí to byť ochrnutý pes, ale v útulkoch je kopa trojnohých, hluchých, slepých a tak ďalej, alebo s iným handicapom, lebo podľa mňa aj chronická choroba, ako ja neviem, cukrovka alebo niečo podobné, epilepsia sú handicapy a dokonca za mňa závažnejšie ako ochrnutie. Pretože to vyžaduje pravidelnú liečbu, vyžaduje to kontroly u lekára, vyžaduje to taká epilepsia napríklad podľa mňa do vzducha prítomnosti majiteľa, aby to zvládal. No a ľudia sa tohto báli, pretože to nepoznali, lebo je normálne. Keď niečo nepoznáme, tak je to až také tabu. A neviem ako u vás v Čechách, ale u nás na Slovensku je aj v rámci ľudského handicapu tá téma taká, ako keby, že ľudia sa na to pozerajú tak cez prsty. Nevedia, ako sa správať k handicapovanému človeku, nie to ešte k zvieraťu. Ťažko sa im vysvetľuje, že ten človek na vozíku napríklad nie je mentálne chorý, že on proste naozaj len tie nohy nevie používať, ale hlavu má úplne normálnu. A proste tak nejak postupne vo mne vznikala tá myšlienka, že by bolo fajn robiť nejakú osvetu. A potom vlastne som sa tak nejak spoznala s 2 ďalšími dievčatami, obidve to boli Petri, zhodou okolností, lebo jedna vlastne si zobrala do dočasky od nás z útulku jedného nemeckého ovčiaka, Oliho, ktorý sa adoptoval a ušiel adoptívnej rodine a zrazil ho vlak. A neumrel, ale ten vlak mu odrezal nohu. A strašne o ňoho Petra bojovala, strašne. Tá rodina si ho už nechcela samozrejme zobrať naspäť a Oli skoro aj umrel, lebo má veľmi, veľmi, veľmi vážne zranenie a Petra za ním chodila na kliniku non-stop, každý deň. A slúbila mu, že keď to prežije, tak ona si ho vezme. No a potom zrazu teda aj chvost, aj zadnú nohu mal odseknutú. A Oli to zvládol, Petra si ho zobrala domov. A tak nejak my sme sa cez toho Oliho skamarátili a v podstate tak nejak sme sa vzájomne hecli, že urobme niečo. A do toho sa pridala ešte tá tretia Petra, teda druhá Petra, len teda tretia žena, ktorá teda tiež má svoje vlastné občianske združenie.
a že poďme urobiť teda handy piknik. Takže ten prvé dva vlastne vznikli tak, že spolu sme to organizovali. Potom sa nám tak nejak rozdelili cesty, ale ja som zostala stále v tej sfére, lebo za mňa tá osveta je extrémne dôležitá. Teraz už asi 2 roky nebol handy piknik, ja sa priznám, lebo sa to nestíhalo, plus ja som mala nejaké zdravotné problémy a tak. Ale veľmi silno nad tým rozmýšľam, že by bolo fajn urobiť zase nejaké stretnutie. Veľmi by sme chceli so Šeginkom v máji prísť na vašu orieškiádu, akože to sa tak strašne sústreďujem a vizualizujem, ako ja už dlho tam túžim ísť, ale fakt tento rok, ako bolo by to úplne skvelé, že je to 10. výročie máte a tak Šeginko tiež nemladne, čiže ešte ako zase nechcem to príliš odkladať, lebo už keď bude starší, tak asi nebude v takej nálade stále, jak je teraz. No ale uvidíme, ako budeme, lebo maminka je po operácii, Šegi je chorý, takže uvidíme, ako nám to vyjde, ale dúfam, že nám to vyjde. Bolo by úplne skvelé, lebo vy tam máte takú veľkú komunitu vozičkarov, veľa viacerých, ako my tu u nás na Slovensku, takže to by bolo super vidieť, stretnúť sa. No a ten handy piknik vlastne má za úlohu, alebo taký svoj cieľ a poslanie pomáhať, respektíve dve také dôležité poslania. Robiť osvetu o handicape. My hlásame, že handicap je len v hlave. A cieľom tejto osvety je, aby sa ľudia nebáli adoptovať si handicapované zvieratá z útulkov. A druhou takou misiou handy pikniku je pomáhať ľuďom, majiteľom, ktorých už existujúcemu domácemu miláčikovi sa niečo takéto stane. A zrazu oni zostanú v tom, že nevedia, čo majú robiť. Áno, veterinári im dajú samozrejme základné nejaké informácie, ale vieme, že nemajú ho 24 hodín po ruke toho veterinára, nie vždy im vie reálne ukázať, ako napríklad ten močový mechúr vyprázdňovať a tak ďalej a tak ďalej. A o toto som sa ja snažila. Aj bolo zo pár prípadov takých konkrétnych, ktorým som teda nejak tak sprostredkovane pomáhala, ja pomáham, kde sa dá. Takže chcela by som trošku obnoviť ten handy piknik určite. No a ešte vlastne pred 3 rokmi vznikla knižka Šegiho príbehy s kamarátmi, ktorá bola inšpirovaná Šeginkovým životom. Zahrnula som tam čo najviac teda handicapovaných zvieratiek, ktoré sme mali vtedy okolo seba v rámci handy pikniku, plus v rámci grafiky teda kreslila to fantastická Klaudia Ančincová z Čiech. Ona mala zase od nás z útulku adoptovaného slepého Rexa, takže tiež handicapovaného psíka, nádherného, úžasného Rexa. Je veľmi zaujímavé inak, ako psi spájajú ľudí, takže Klaudia to ilustrovala, ja som to napísala, vydali sme to, cieľom bolo a teraz ešte zo pár kusov mám, ale väčšina už je rozdistribuovaná. Ja som to chcela posielať do škôl základných, na Slovensku zadarmo to išlo, len proste som to posielala školám, aby sa deti mohli vzdelávať. Pardon, čo sa tu deje, Šeginko? Poď ku mne, poď. Pardon? On sa chce asi ukázať, poď. No, co by to bylo za video o něm bez něj, viď? Ahoj. Shaggy? Shagino? Shagino? Bú. Boj. Jo, ono je to určitě důležité to sdílet, protože jako, co si budem povídat, ta psychika dělá strašně hodně a ten člověk, když je na to sám a nemá žádné informace, tak je to opravdu deprese se dívat najednou na zdravýho pejska, který se nemůže pohybovat. A je to fakt, je to skvělý, no, když se má kam člověk obrátit. Mě taky jako z veteriny poslali s cévkou domů a o vymačkávání měchýře jsem neviděla vůbec nic a musela jsem si poradit, jo. Taky mi bylo doporučeno. Mně teda bylo doporučeno, ať ho nechám utratit. A já jsem byla za to, že ne. Ja stále hovorím, že my sme mali v tomto obrovské šťastie, že vlastne pán doktor samotný povedal, že v žiadnom prípade tohto psa utratiť nemôžeme. On je príliš super na to, aby niečo takéto ho postretlo a že on proste musí žiť.
on ani nevie, teda neviem, či si uvedomuje, že on je zodpovedný za to, že toto decko, čo všetko už dokázalo. Ale Šeginko hral v seriáli, my sme boli v novinách, v televízii, vo všelijakých možných vysielaniach, akože fakt proste tá osveta pre mňa je alfa omega a knižka vznikla pre deti preto, že ja ako učiteľka teda si uvedomujem, že keď chceme nejakú zmenu do budúcna, tak musíme začať od detí. Lebo ak si deti zvyknú na to, že vidia psíka na vozíku, tak z nich vyrastú dospelí, pre ktorých to bude úplne normálne. Terajších dospelých je už ťažšie prevychovať, lebo oni vyrastali v niečom. Proste v nejakej filozofii, v nejakom nastavení, v nejakej spoločnosti, ale tie deti sú práve tie. A napríklad je úplne super, že tu u nás máme 2 základné školy, aj teda Slovensku, aj Maďarsku. A oni vždy robia na Vianoce nám zbierky pre útulok. Majú fantastické vedenie a tak, takže je to také milé, že naozaj každý rok na nás myslia. No a vtedy, jak vyšla knižka, tak moja maminka teda tým, že ona bola v útulku, teraz kvôli teda zdravotnému stavu nie, ale ona bola dlhé roky tam, tak ona chodila pre tú zbierku a vždy brala nejakého psa so sebou. No a keď vyšla knižka, tak zobrala Šeginka medzi deti a on miluje pozornosť, on to má strašne rád, takže decká z neho boli úplne hotové, že na kolieskách a tak. A aj teraz, keď ideme niekam, tak vidím to, že detičky sa naozaj zaujímajú a pýtajú sa, že prečo má kolieska, či ho bolia nožičky a tak. A tie reakcie sú veľmi fajn, aj rodičia reagujú super, aj dovolia, aby pohľadkali ho a tak, lebo on ľúbi, keď on musí mať pozornosť. Áno. Zlaté. On je tak zvyknutý na pozornosť, inak ja sa smejem, lebo a ja mám šťastie, že môžem s ním robiť tú osvetu, pretože má takú povahu, akú má. Lebo keby nebol taký sociálny, tak by som samozrejme do toho netlačila, lebo zase pre mňa je vždy prednejšie, aby sa ten pes mal dobre a nie, že teraz ja ho na silu budem ťahať niekde do telky a podobne. Ale on to miluje. On to miluje. A minule sme, jak mal ten zápal močáku a boli sme na veterine a čakali sme v čakárni. A sedel mi takto na kolenách a boli tam ľudia. On na každého dovtedy úprene pozeral, kým ho nepohľadkali. Proste museli sa mu venovať. A úplne každý, akože a kto nie, tak fakt na toho tak pozeral, tam bol jeden pán, že ten sa začal až smiať, že pre Boha, jak ten na mňa pozerá, hovorím, lebo musíte ho pohľadkať. Takže to je takový showman, no. Jo, vy jste chodili hodně do televizí. V Markíze, myslím, jste byli? V Markíze, my sme ako televízny, takto v správach sme boli, tuším, aj v Jojke, aj v Markíze. Dokonca neviem, či aj na RTVS nie, lebo u nás aj na Handy Pikniku boli nakrúcať. Potom v Markíze sme boli v Teleráne. To som ja veľmi chcela Šeginka dostať do Telerána a pozvali nás. A áno, boli sme v RTVS vlastne, lebo tam sme zase natáčali to bol taký nejaký program, síce určený pre seniorov ako pre divákov, ale taký osvetový v podstate a tam nás pozvali tiež, takže aj tam sme boli, novinár sme boli a tak rôzne, potom na taký ako online noviny boli, Noise, teraz to už tuším, oni neexistujú, ale tam o nás robili takú videoreportáž. V Reflexe na Markíze robili nádhernú reportáž, to je tak pekná reportáž, tu mám strašne rada. A potom ešte, čo bola tá relácia na RTVS Najvernejší, teraz sú neposlušnejší, tuším, alebo jak sa to teraz volá, ale bolo to za začiatku, že Najvernejší. A tam robili vlastne s výcvikárom, ako keby každá jedna časť mala dve podčasti. Jedna bola o nejakom problémovom psovi, ktorého dali dokopy s výcvikárom a druhá bola taká, že misia, proste nejaké výnimočné psy. No a to tu boli vtedy tiež nakrúcať u nás. To nezabudnem, pani scenáristka došli pred dom 9-členný štáb, ja úplne, že pre Boha.
A ona, že ona musí ísť na toaletu, že či môže. Hovorím, jasne, kľudne choď, no len musíš proste ísť, lebo oni všetci ti pôjdu oproti, ale musíš ich tlačiť, proste choď. A ona otvorila dvere, ja už len počula, že preboha, toto musíte všetci vidieť. Takže to sme nakrúcali a tak, no, my to máme, on to má rád a mne to nevadí, ja som si zvykla na kameru. Nemám problém s komunikáciou, to zase je tiež aj môj dar, že ja rada komunikujem a chcem robiť osvetu. Pre mňa je to neskutočne dôležité. Ja veľmi chcem pomáhať a principiálne mi je jedno, či ľuďom, či zvieratám, ale teda v prvom rade zvieratám, ale cez tie zvieratá aj ľuďom, lebo ja si myslím, že všetci by sme mali mať nejaké zvieratko, lebo kto to nemá, ten nevie, o čo všetko, jasne nevie, o čo prichádza, čiže v podstate oni nevedia, že sú ochudobnení. Ale toto sú také poklady do života, že to je neopísateľné, no. A inak mala som mať ešte jedného vozičkara, len ten chodí. To môj Oskar, malý biely maltezák, ten sa našiel ochrnutý, zrazilo ho auto a tak mi volali, že či si zoberiem vozičkara, že maltezák. A ja hovorím, preboha, maltezák, či je psychopat, lebo maltezáci sú známi tým, že sú hrozne zlí. A že nie, že tento je úplne zlatý. Hovorím, jasne, doneste ho, zoberiem si ho. No lenže išiel najprv na kliniku a fantastický pán doktor Vatolík ho poskladal jak Lego. A on chodí. Ešte chvíľku mu hrozilo, že príde o jednu nožičku, lebo mal nejaký nerv prerušený, ale pán doktor mu ju nechal, že uvidíme, lebo hovorí, že odrezať mu ju môžeme kedykoľvek, ale že už keď ju odreže, tak naspäť už nedorastie. No a chodí Oskarko, takže ja mu vždy hovorím, že on vlastne mal byť na vozíku, len nevydal. Marcel, máš ještě nějaký vize v té pomoci, v tom propojování těch zvířat a lidí? Napsala jsi teda knížku, chodíš do televizí, děláš žendik, piknik. Co ještě máš tak nějak v plánu? Vieš čo, ja som teraz, a toto bude možno trošku taká, neviem, či toto chceš úplne rozoberať, ja som teraz tak pocítila trošku iným smerom volanie. Je to stále v rámci zvierat, ale tým, že ja ich mám veľmi veľa a tým pádom aj o veľa prichádzam, ako myslím, že mi odchádzajú vekom a tak som pocítila takú nejakú potrebu pomáhať ľuďom zvládať to, keď prichádzajú o tie zvieratá. Vedieť im povedať, na čo sa pripraviť napríklad pri tej eutanázii, ako sa rozlúčiť, ako to prekonať, ako sa z toho nezblázniť. Musela som si vytvoriť rôzne stratégie, ktoré mne pomáhajú cez to sa preniesť, lebo to naozaj by som nedala, veď nám odišli behom 2 rokov 3 psy, takže to človek by sa z toho mohol rovno zblázniť. Tak, je to náročný. To je tá najnáročnejšia časť, ale zároveň by som nemenila. Ja by som za nič. Proste každá tá bolesť mi stojí za tých niekoľko rokov toho šťastia a radosti s nimi. Len mňa vždy veľmi mrzí, keď niekomu odíde psík, prvý, ktorého v živote mal, a zablokuje sa tak, že už nikdy v živote povie, že už toto nechce. A ja presne preto aj týmto smerom by som veľmi chcela pomáhať, aby tí ľudia to vedeli lepšie spracovať a možno si aj zobrali ďalšieho, aby sa nepripravovali o tú radosť a o tú lásku. A celkovo, proste zase je to nejaká ďalšia forma pomoci. Takže toto som tak reálne začala intenzívne cítiť lani v septembri, keď nám Molinka odišla. A ja viem, že je to strašne divné povedať, ale ten jej odchod bol proste úplne, že krásne dokonalý, presne taký, ako sme to chceli. A ak by som trošičku len mohla niekomu pomôcť, tak by som veľmi chcela aj v tomto smere, lebo toto je fakt ťažký moment v živote. Určite. A už mám za sebou jednu takúto konzultáciu. Jednej známej teda som pomáhala, čakala ju prvá eutanázia
a veľmi mi ďakovala, že jej to pomohlo. Takže neviem, nemám úplne konkrétny plán, lebo toto je veľmi ťažké konkrétne plánovať, ale aj v tomto smere by som chcela pomáhať, keď viem. A v hocičom, akože naozaj v hocičom. Ten handicap je pre mňa obrovská srdcovka určite a ten bude naďalej, tomu sa chcem venovať. Boli už viaceré ohlasy, že by mohla byť ďalšia knižka. Dokonca niektorí hovoria, že tentokrát už by som si ju mohla sama aj nakresliť. To je pravda. Lebo že hlavne príbehy veľmi bavia decka, takže že by prijali ďalšiu. Neviem, akurát včera som bola si dávať nechty robiť u mojej manikérke, ona má synčeka, prváke tuším, áno, a mali v škole doniesť do školy, druháke. To je jedno, mali do školy priniesť svoju obľúbenú knižku a zobral Šedyho knižku akurát, no. A došiel tam, jak som bola, a mi rozprával, že ktorý príbeh jeho je najobľúbenejší a že mu sa najviac páčilo práve to, jak vozík dostal Šedinko a tak no, tako strašne sa z toho ja vždy teším, keď dostanem takúto spätnú väzbu, lebo no, presne preto som to robila. Ako, mňa tak mrzí, že veľa ľudí, teda bolo zo pár ľudí, ktorí ma po vydaní tej knižky obvinilo, že zarábam na handicapovanom psovi. Ja som vtedy, ako veľmi to zamrzelo, ale zároveň som sa tak pousmiala, že však urobte to tiež, akože proste, keď si myslíte, že na handicapovaných zvieratách sa dá tak super zarábať. Proste ja neviem, či niekedy boli na veteríne tí ľudia so psom, či vedia, koľko stojí veterína samotná. A zároveň, že zadarmo som posielala tie knižky do škôl, takže to som fakt sakra zbohatla. Ale zároveň som si povedala, že to je čistá závisť, nič iné. Proste úzko sa neodpúšťa, toto je jeden dôležitý moment pre mňa si uvedomiť. A hoci kto to môže urobiť. Ja som si tú knižku sama napísala, sama som si našla proste tlačiareň, ktoré ju vytlačilo, a vydavateľstvo, nie vydavateľstvo, proste reálnu tlačiareň, ktorá to proste vytlačila a hotovo. Sami sme ju uviedli do života v rámci jedného takého knižného festivalu, ktorý bol v Bratislave. A ja neviem, no ako hoci kto to môže urobiť, veď ako naozaj hoci kto to môže urobiť. Toto vôbec nie je o neviem akých špeciálnych nejakých známostiach, konexiách alebo peniazoch alebo čomkoľvek, lebo financovalo sa to cez crowdfunding, takže ľudia sa vyzbierali na to, aby to mohlo výjsť. To by som v živote z vlastného vrecka nevedela zafinancovať. No a ja aj viem, ja mám vlastne rozrobenú, vidíš, zapodám, čo všetko mám rozrobené. Ja mám rozrobenú jednu brožúru, ktorú potrebujem hlavne ešte graficky dať dokopy nejakým spôsobom, aby nejak vyzerala, kde sú popísané všetky handicapy, ktoré teda mne napadli v rámci aj teda vrátane aj nejakých chronických chorôb. A chcela by som ju vydať štýlom, že elektronicky nejako. A chcela by som ju rozdistribuovať do všetkých, aj na veteriny hlavne. Že by si mohli tí veterinári ju vytlačiť a mať ju ako letáky v čakárni alebo rozdávať majiteľom, ktorí proste majú takéto zvieratko, lebo je to tam popísané skôr práve z tej domácej z toho pohľadu domácej starostlivosti o to zviera. Takže toto je rozpracované. To je skvělý. No. Co, jak to všechno stíháš? Vieš čo, ja ti neviem. Ja stále tvrdím, že keď niečo človek chce, na to si nájde čas. Určite. Že je to proste o prioritách. No nemám dokonale uprataný dom, hej, ale čo už, mám šťastné psy, ja som spokojná a proste, no tak, keď cítim, že chcem upratovať, upratujem a keď cítim, že chcem malovať, tak malujem. Neviem, nejak vekom prichádza taká nejaká múdrosť človeku. Tak ty jsi ještě mladá. Tak sme mladé, ale už nie, ale predsa len už nemáme 20. Ale no. už moudré.
Co by si vzkázala teda lidem, co přijdou do styku buď se svým pejskem, kterému se stane nějaký neštěstí a ochrné, nebo vůbec lidem, kteří potkají třeba někoho, kdo takovýho pejska má? Co by si jim vzkázala, doporučila, řekla, poradila? V prvom rade uvedomiť si to, čo som už hovorila, naše heslo, že handicap je v hlave. A nastaviť sa tak, že to nie je choroba. Jasne závisí od toho, že o akom handicapu sa bavíme, ale asi sa bavíme hlavne o tých viditeľných handicapoch, lebo si myslím, že ľudia možno takú cukrovku až tak nevnímajú handicapoidno a hlavne to nevidno zvonku. Nebáť sa toho, nebáť sa tej inakosti. Určite treba mať ochotu sa trošku vzdelať v tej oblasti danej. Odkázala by som, že kľudne sa na mňa môžu obrátiť o pomoc, keby potrebovali. Tým, ktorí stretnú takéto zvieratko, by som odkázala dve veci z dvoch takých pohľadov, lebo jeden pohľad býva, že prečo to zviera trápite, tak aby si uvedomili, že to vôbec nie je trápenie. A druhý pohľad zase, že ho ľutujú a tiež ani ľutovať ho netreba, lebo jeho naozaj netreba ľutovať, akože on sa má lepšie jak kopa iných psov, ktorí sú normálne chodiaci. A zároveň takýmto, ktorí nejakým spôsobom buď ľutujú, alebo to odsudzujú, tak by som skôr odporúčila, aby skúsili spoznať to zvieratko. Lebo my sme so Šedinkom mali zo začiatku, keď sme chodili na nejaké akcie, tak také reakcie, že ľudia sa rozplakali, keď ho videli. A ja som im vždy hovorila, že prestaňte pre Boha plakať, poďte ho pohľadkať a zistíte, že tomu psovi proste nič nie je a vôbec nemáte tu dôvod nejak plakať nad ním. A naozaj to tak pár minút s ním strávili a odchádzali s úsmevom, že wow, že proste to je super. Takže nastaviť sa v hlave tak nejak, že... Nedělat si nějaký domněnky, no, zajímat se, ptát se. Neposrať sa z toho. Nehľadať problémy tam, kde nie sú. Hoci ktorý aj na pohľad úplne zdravý pes môže zo dňa na deň ochorieť, alebo hoci čo sa môže proste stať a ten vozík to je len jeden geniálny nástroj, ktorý umožňuje tomuto psovi behať po vonku bez toho, aby som mu potom musela ošetrovať nohy. Lebo ja nehovorím, že mu umožňuje behať po vonku, on by behal aj bez vozíka, bez akýchkoľvek problémov, len potom by sme mu museli ošetrovať krvácajúce nohy. Tak to behá tak, že proste viem, že je v bezpečí a viem, že je OK a drží ho ten vozíček a proste, no neviem, ako, teraz už som trošku chaotická s tým odkazom, ospravedlňujem sa, ale pre mňa už je to tak normálne, že ja už niekedy neviem, ako to zhrnúť do nejakej jednej myšlienky, takže jo, určite, proste nebáť sa toho, brať to normálne, skôr sa chcieť možno informovať o tom, keď niečo neviem, tak ja sa vždy rada dozviem. Takže kľudne sa spýtať. Ja mám veľmi rada, keď sa nás ľudia pýtajú. Mne to nikdy nevadilo, keď ktokoľvek nás zastavil, či ho môže pohľadkať, čo sa mu stalo, jedno s druhým. Ja to mám rada naozaj, pretože to je presne, týmto sa robí tá osveta. Já si myslím, že nikomu vlastně to nevadí, že když se člověk zeptá, ale nějaký ty pohledy a takový ty utrousený poznámky, jo, na konto někoho, kdo toho pejska má, od těch lidí kolem jdoucích, jsou jako kolikrát zraňující, protože člověk hlavně ze začátku si prochází jakoby těžkou situací. Sám neví, co ho čeká a když ještě se setká s takovouhle jako reakcí od toho okolí, tak je to nehezký, no. A zbytečný. A to je zase o tom nastavení, že ja som si všeličím prešla, všelijakými takýmito ohováračkami, aj na útulku som zbohatla, aj na knižke som zbohatla, aj na všetkom možnom som zbohatla a využívala zvieratá pre svoj osoch a podobné veci.
Takže ono to bolo dlhé roky a človek sa tak nejak obrní. Ja viem, že niekto, kto má jedného psa za celý život, alebo teda tak, že jedného psa, možno 2-3 za život, to inak spracuje, pretože je to oveľa citlivejšie. Ale tak ako aj v iných oblastiach života je dôležité sa naučiť sa tak nejak obrniť voči tej ľudskej hlúposti, alebo ani neviem, ako to nazvať. Ja napríklad, keď aj na ulici niekto hodí nejakú, ako nemali sme vyslovene negatívnu reakciu, ale keď hodí nejakú divnú poznámku, dokonca keď niekto povie, že bolia ho nožičky, tak ja aj vtedy, ja im do toho rovno skočím, aj keď sa priamo mňa pýtajú. Ja im poviem, že nie, nebolia ho nožičky, on je ochrnutý proste. Alebo keď niekto ide okolo a že Ježiš, chudák pes, hovorím, nie, neľutujte ho, jemu nič nie je, ten pes je spokojný, šťastný, zdravý, ak chcete, kľudne sa s ním poďte zoznámiť. Niektorí len idú ďalej, niektorí sa naozaj zastavia a zoznámia, lebo proste im bolo blbé sa zastaviť, ale už keď ja som ich oslovila, tak už potom sa to tak nejak prelomilo. Len áno, všetci sme iní, nie každý je zas tak ukecaný, jak ja, nie každý má tak málo zábran možno ako ja, že hoci kým sa na ulici zastaví rozprávať, ale aj tak je najdôležitejšie to, ako to vnímam ja a on a nech si ostatní myslia, čo chcú. Presne. Takže pre mňa toto je dôležité, aby on bol v poriadku, aby on bol spokojný, šťastný a zdravý. A absolútne ma nezaujíma, čo si o tom ostatní myslia. Určitě. Ty seš teda na Facebooku? Můžou tě lidi najít pod čím? No ja som na Facebooku pod celým menom teda Marcela Juríčková, buď mňa si nájdu, alebo Šeginko má svoju stránku, teda Šegi pes na kolieskách, takže môžu ma osloviť buď tak, alebo tak. Naozaj veľmi radi pomôžeme. Dokonca my máme Ozinka, takého ochrnutého mopsíka, možno si ho videla na Facebooku. On k nám chodí pravidelne na prázdniny. Tiež cez tú stránku sa na nás nakontaktovala jeho panička, lebo mala jeden psí hotel, kam ho dávala. A pred asi 3 rokmi zhodou okolností mali už plno v tom hoteli. A nikto iný ho nechcel zobrať, lebo že vymačkávať treba močák. A tak mi napísala, že či by nemohol k nám prísť Ozinko na prázdniny. No a odtedy chodí stále, tak 3-krát do roka väčšinou. Už má 13 rokov Ozik a strašne je zlatý. Abys teď neměla plný prázdniny, hele. Budem každého prázdninovať. Len hovorím, že tá stránka je veľmi fajn v tomto smere, že aj takéto sa nám prihodilo, pošťastilo a už sme si tak blízky naozaj, akože Ozinko už je taký náš, vždy sa tešíme, keď príde. Takže to je tak a Andrejka zase hovorí, že je šťastná, že vie, že je na dobrom mieste. No, tak. No vlastně, když ty vymačkáváš močový měchýř, umí to někdo ještě od tebe taky, aby tě zastoupil, když ty třeba odjedeš, nebo... Maminka to vie. My si bývame oproti, takže my sa striedame. Keď ja nie som doma, tak ona chodí k ním. Určitě je lepší, když to umějí 2 v rodině, no. To je jako 100%. Ale inak ti poviem, že je veľký rozdiel medzi sučkou a psom. Tým, že ja som sa to naučila u psa, tak ja keď musím nejakú sučku náhodou niekde vymačknúť, tak ja s tým mám celkom problém, lebo to nemám v ruke, to je úplne smer. No, to je dozadu. To je dozadu, u psa je to dopředu, ale ono i u každého psa je to jako trošku jiný, jo. Toto určite tiež, že aj u každé, áno, inak áno, lebo Ozinko tým, že mopsík je taký knedlík, tak u neho nájsť močový mekúr a priori mi trvá oveľa dlhšie, ako u Šegiho, ktorý je proste taký štíhlejší, vyšší, čiže áno, ale predsa len je to stále ako keby rovnaká pozícia tela, kdežto keď som prvýkrát držala v ruke sučku, tak ja som absolútne sebavedomo som ju išla chytať a zrazu som si uvedomila, že toto tady to nepôjde. Ako jasné, zvládli sme to, len bolo to proste iné. No, tak som sa zasmiala sama na sebe, že som si to neuvedomila až do chvíle, keď som to išla robiť. Máš pravdu, ja som taky měla pejska, taky by mě nenapadlo, že u Fenky je to jinak, no. To je fakt. Ještě teda jsou, kdyby někdo chtěl objednat, třeba já.
Ešte zo pár mám. Áno, zo pár ich ešte je, keby niekto chcel. Ešte ich nemajú všetky školy na Slovensku, takže ešte určitě budem posílat. A to je ve slovenštině, musíš udělat i v češtině, protože děti na škole na základní vůbec neumí slovensky. Áno, dokonca tu aj v maďarčine bol taký dotaz, že aj po maďarsky by mohla byť. No. Máš co dělat? Keď sa na niekto toto vydá, však ako pre mňa, ja som úplne proste, ja nemám vôbec taký tento, že to je moje a nikomu, ako keď to niekto chce preložiť, niekto preloží, ja budem najšťastnejšia na svete, proste niekto vydajú v češtine, v maďarčine, mne to je jedno, akože to ja budem len a len rada naozaj, že to, ako áno, je to moje, ja som to napísala, ale ak by sa toho niekto chytil, že to preloží a uvedie tam, že z pôvodného môjho proste preklad ten a ten, ja som absolútne otvorená takémuto niečomu, lebo za mňa stále cieľom je, aby sa to dostalo k čo najviac ľuďom. Bezva výzva, třeba si niekto najde. Ale akože ono to finančne dosť, to bolo náročné. A teda nebyť ľudí, ktorí sa na to vyzbierali, tak by sa to nebolo dalo spraviť, lebo to ja by som nemala šancu proste niekoľko tisíc eur z vlastného vrecka vyplatiť na to, aby sa to dalo vytlačiť, lebo je to normálne v pevnej väzbe, to už som potom nechcela, nech je to v nejakej brožúrke, alebo čo, ako keď proste je to kniha, hej. No, tak uvidíme, akože všetko je možné, ja mám vždy plnú hlavu nápadov a rada si ich realizujem. To je hezky. Tak no ale teraz ďalší cieľ budeme mať tu vožišky jadu vašu. Toto je ten, čo mal byť ochrnutý. No. A nevyšlo to. Nevyšlo. Máme príliš dobrého ortopéda. Ale inak akože evidentne fakt nejaký zázrak urobil, lebo minule mal také, nevedeli sme proste, celý bol ubolený, ale že fakt, že nič mu nebolo v podstate, ale zároveň aj na dotyk aj tak reagoval, že bolí. Tak my už úplne zúfale sme s ním išli na veterinu, že proste krv, sono, rentgen, všetko bolo v poriadku a doktor mu urobil rentgen a teraz kúka na ten rentgen a hovorí mi, že to čo je? Že to čo je tam, kde má mať panvu? A hovorím, no to on bol dolámaný tak veľmi, že toho doktor nejak extra skladal. A on, že tak ja som takéto v živote nevidel. A ešte, že ten pes funguje. Hovorím, no to máme takého šikovného ortopeda, že on ho tak zložil. Takže. Jaká klinika? Dej reklamu. Vieš čo, na takéto veľmi závažné zákroky chodíme do Bratislavy na Sibru. Sibra a pán doktor Vatolík je konkrétne ten ortopéd, on pôsobí aj na iných klinikách. Sa mi zdá, že niekde v Rakúsku tuším, alebo v Čechách, neviem. Fakt neviem. Viem, že na Sibre je 2 dni tuším do týždňa, alebo ako, a potom je aj niekde inde. Ale akože on je úplne perfektný. No. A oni sú tam všetci veľmi fajn. Jo. Cvičíš se Shagim doma, anebo chodíte někam na fyzio? Priznám sa, že nie. Masírujeme mu krk a predné nohy mu zvykneme masírovať, lebo aby trošku uvoľnil svaly, ale on na vozíku cvičí. On tým, že má zachované tie reflexy, tak on úplne, že on full cvičí na vozíku. A tým, že je 2-3 krát denne na vozíku, keď je teda dobré počasie, tak on sa rozcvičí, tie svaly si cvičí sám. Cvičili sme dosť intenzívne, keď sme chceli tú spinálku. To sme cvičili naozaj, že niekoľkokrát denne. Len potom sa to zrušilo, tak sme prestali. No jasné. Určite. Ono to je veľká pomoc. To je neskutočne veľká pomoc, lebo je to akože, no nie je to lacná sranda. Na druhú stranu, keď zoberiem, že fakt nám henten, ja neviem, 7 rokov, či koľko slúži, alebo 8, tak akože super. A to Shaggy si myslím, že je hodne tester odolnosti vozíka. Teda minimálne, už teraz je kľudnejší, aj keď teda to sa ešte kľudným nedá nazvať, ale on na začiatku, však on bol jak formula, však vieš, videla si tie videá a proste ten vozík drží. Nebol problém.
Čiže áno, jedno koleso sme museli akože fixne tam pridrotovať, lebo v zákrutách jemu odlietalo koleso bežne, hej, to proste to nedávalo. Ale ja sa mu nečudujem, proste to on, čo robieval, to bolo... Podľa mňa takometer, keby mal, tak ho pokutujú aj policajti. Tak. Ahoj, měj se krásně. Děkuju moc. Aj ja, papa. Hej, hej, pejskové na vozíčku. Běháte jak vítr, rychlý jste jak blesk. V parku na louce radost v očích mají. S přáteli se honí, i když nožky bolí. Postroje a pleny Monty nám to dává. S vámi každý den je jako z pohádky zpráva. Hej, hej, pejskové na vozíčku. Běháte jak vítr, rychlý jste jak blesk. S vámi je radost, žádný není smutek. Žijeme naplno, každý váš den je zisk. Nedejte se, nestrácejte sílu. Společně jsme tu, překonáme všechnu bídu. Podpora a láska, to je naše cesta. S vámi jsme silní, to je naše heslo. Každý den je boj, ale taky výhra. S Montyho vozíkem žádná není tíha. S radostí a láskou každý krok je lehčí. Společně zvládneme, co osud nám uštědří. Hej, hej, pejskové na vozíčku.